Televízia Joj vám nedávno ukázala čln nemeckých dobrovoľníkov, za ktorý zaútočila ruská rozviedka dronmi a granátmi. Náš reportér Rastio Striško spolu s členmi neziskovej organizácie Cesta nádeje života odviezli tento čln z Ukrajiny ako dôkaz ruských útokov na civilistov. Čln už bol súčasťou výstavy v Česku, teraz bude trvalým exponátom unikátnej vojenskej expozície v Starej Ľubovni. Práve tam vzniká expozícia ruskej agresie na Ukrajine. O čom je vlastne toto múzeum? Ja tu vidím kopec vojenskej techniky, takže predpokladám, že tu sústreďujete nejaké vojenské artefakty. Áno, v podstate je to vojenská expozícia, ale nie sme zameraní len na výstavu vojenskej techniky a zbraní, ale zameriavame sa hlavne vlastne na tie emócie. Čiže keď k nám príde návštevník, aby sa vlastne v ňom niečo také zobudilo, že tá vojna je niečo zlé a nie je to správna vec. My sme ho dávali na tie rámy konštrukčné, ale jeden je prestrelený. Tu sú také všetko malé črepinky z tej bomby. A tým pádom, že sú od spodu do hora, aj tá diera je, vidíš, tak robená, že od spodu do hora je prestrelená. Tá vojenská technika je asi z rôznych kútov sveta. Predpokladám, veľa je ešte zo Slovenska alebo z Československa. Áno, v podstate veľa kusov je z Československa. Niektoré kusky v podstate sú aj priamo z druhej svetovej vojny, ale potom máme aj takú tú povojnovú techniku aj zo súčasnej doby. Asi najsúčasnejšie alebo najaktuálnejšie je momentálne vojna na Ukrajine a priviezol sa tento čln. Ja ten príbeh toho člnu poznám. Aký je tento artefakt, ktorý k vám prišiel teraz z Ukrajiny a je to čln, ktorý bol zasiahnutý ruskými ozbrojenými? Je to veľmi vzácny exponát pre nás do vojenskej expozície, nakoľko tu chodia aj vlastne žiaci zo škôl, takže môžu reálne vidieť naozaj, čo sa deje na Ukrajine, čiže je lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť niekde. Hej. Takže my sme napríklad oslovili aj ukrajinské veľvyslanectvo na Slovensku, či by sme nevedeli nejaký ruský alebo ukrajinský zničený tank doviezť, ale je to veľmi komplikované, takže sme veľmi radi, že tento exponát vlastne bude tu u nás vystavený. Tento čln sa zúčastnil v Brne výstavy Štécel, kde bol súčasťou expozície s ďalšími vrakmi dovezených z Ukrajiny, ktoré majú výpovednú hodnotu, že boli civilné ciele, na ktoré ich zaútočila Ruská federácia a boli touto streľbou jak poškodené a boli tam zranení ľudia. Prečo je dôležité takéto artefakty dovážať na Slovensko aj do Českej republiky alebo kdekoľvek v rámci Európy? Čo si budeme rozprávať? Naša krajina je veľmi nasýtená nenávisťou k tomu, že takové veci sa nedejú. A to je priamy a živý dôkaz toho, že aj civilné ciele sa stávajú súčasťou vojenskej agresie. Zaujíma ľudí, ktorí prichádzajú si pozrieť tieto artefakty, príbeh týchto vecí, napríklad tohto člnu? Ku podivu sme aj sami veľmi prekvapení, že ľudia veľmi ináč pozerajú na to, že keď rozprávajú niečo, čo im niekto povedal a keď sa môžu priamo dotknúť predmetu. A čo o nej vieš už doteraz? Že črepiny leteli zo spodu a bomba vybuchla niekde zo spodu pri lodi. Miery od črepy. Majú tam výpovednú hodnotu, sú tam svedectva priamo svedkov, ktorí to zažili. My jsme se s nima seznámili den předtím. Já jsem slyšel, že mluví německy, tak šel za nima, povídali. Oni, aby jsme jich vzali na vodu, říkali, my jsme byli unavení, říkám, kluci, pojďte zítra. Stejně oni nikoho našli a šli na tu vodu a zrovna bylo ten ostřelování. Veľmi ich to obracia a menia názor na to, aký majú. Z Ukrajiny okrem tohoto člna sme doviezli ďalšie menšie veci, ako sú oblečenie, zbytky rakiet, zbytky dopravných značiek a ďalších drobných vecí. Máte tento čln, to je zatiaľ najväčší artefakt tejto agresie na Ukrajine. Ale čo máte ďalšie ešte? Čo sa vám podarilo zatiaľ? Máme ešte nejaké úlomky z rakiet, zvyšky z rakiet a máme ešte takú celkom zaujímavú vec. Je to ruská čiapka, respektíve čiapka od ruského vojaka, ktorý bol vlastne zajatý na Ukrajine a poskytla sa mu vlastne nejaké jedlo, stráva, pomoc a on vlastne na znak vďaky ako dal tú svoju čiapku.
Rozprávate vašim návštevníkom príbehy, za ktorými stoja tieto napríklad stroje, ktoré sú tu vojenská technika, tank obrnený? V podstate my, keď chceme zaujať tých našich návštevníkov a hlavne keď chceme zaujať študentov, mladých ľudí, žiakov, tak vlastne je to hlavne o tých emóciách a príbehoch. Takže aj deti si skôr zapamätajú nejaký príbeh ako nejakú ťažkú poučku z učebnice. Takže naozaj je táto expozícia, ako keď teda prichádzajú hlavne školy a deti, tak majú možnosť vlastne si vypočuť prehliadku s výkladom a tam je to o tých príbehoch. Školy, žiaci to väčšinou ten druhý stupeň predpokladám. Alebo aj stredné školy. Čo zaujíma týchto žiakov? Tak oni si veľakrát niekedy ani od počiatku nevedia tie veci, že ako treba vznikla druhá svetová vojna, lebo my sme v podstate chceli sme sa venovať najmä tej druhej svetovej vojne, a aby sa neopakovali také tie veci, hej, ako teraz napríklad na Ukrajine. Čiže aj v súčasnosti sa napríklad prejavuje veľká polarizácia a nie je to správne, hej. Takže nevieme sa rozdeliť na dobrých a zlých, ale všetko je to o jednotlivcoch a o ľuďoch. Keď tu máte takéto múzeum vojny alebo vojenských strojov, zariadení, munície, bojových strojov, tankov a prichádzajú sem ľudia z rôznych častí Slovenska, tak pýtajú sa, chcú od vás nejakým spôsobom zrozumiteľné vysvetlenie konfliktu napríklad na Ukrajine medzi Ruskom a Ukrajinou? Nie je to časté. A niektorí sa trošku rozhovoria, pýtajú, ale skôr keď tak sa zaujímajú o tú dávnejšiu históriu, čiže skôr keď tak o tú druhú svetovú vojnu, ako o súčasnosť. Ja tu vidím všelijaké stroje, aj nové, moderné. Odkiaľ získavate tieto materiály? Časť vojenskej techniky patrí vlastne do našej zbierky a potom máme zmluvu s Vojenským historickým ústavom, ktorý nám zapožičiava techniku. Potom sme vlastne na základe, získali sme záštitu od Ministerstva obrany, od Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, čiže keď oni majú prebytočnú techniku, tak vtedy vlastne nám ju vedia darovať, keď o to požiadame. A keď je vlastne vystavená na edukačné účely. Hej. My sme teraz v zákope. To je ten zákop, o ktorom ste mi hovorili. Áno. Je to vlastne jediný takýto zákop vybudovaný na Slovensku a je približne 100 metrov dlhý. Čiže my aj keď sme vlastne robili tú expozíciu, tak nemali sme nejaký nakreslený projekt, ale manžel mal všetko v hlave. Veľa krát sa ľudia pýtajú, že kto vám to takto naprojektoval, ale nebolo to o žiadnej projekcii, bolo to všetko vlastne v manželovej hlave. Lebo ono to presne vyzerá ako tie bojové zákopy, kde pobehujú vojaci a snažia sa teda buď brániť tú bojovú obrannú líniu, alebo respektíve dostať sa do tých zákopov toho nepriateľa. Takže presne keď strieľajú bomby a tak oni si to môžu... Čiže tu sú tak napríklad sústredení, a stadiaľ strieľajú. Čiže keď máme napríklad školy, tak robíme aj také účelové dni. To asi najviac tých vašich žiakov alebo tých návštevníkov zaujíma práve, ako prebiehali aj tie samotné boje, že? Áno. A potom aj taký samotný život tých vojakov. Čiže možno také veci, ktoré nie sú písané v učebniciach, ale ktoré sa podávajú teda možno od starých rodičov, ktorí niečo také zažili a už iba sa to ústne podáva ďalej. Takže veľa vecí nemáte napísaných v učebniciach.